Ak hovoríme o pohybe, ktorý má blahodárny účinok na mozog, tak je to fyzická aktivita, ktorá by mala trvať priemerne 30 minút denne a mala by byť tak intenzívna, aby som sa pri nej zadýchala a spotila. Pri takejto fyzickej aktivite mozog vytvára nové neuróny, ktoré spája do sieti a vytvára nové synapsy, čo v praxi znamená, že náš mozog nedegeneruje, ale sa rozvíja. Pohyb je jednou z základných preventívnych opatrení pre neurodegeneratívnymi chorobami, ako je napríklad Alzheimerova choroba. Aj pre ľudí, ktorí už majú túto chorobu diagnostikovanú, je nesmierne dôležité, aby sa hýbali a spomalili tak proces choroby. V Bratislave je Biomedicínske centrum na Slovenskej akadémii vied, ktoré sa venuje výskumu vplyvu pohybu na kognitívne zručnosti seniorov a podľa ich najnovších výskumov, človek, ktorý začne cvičiť v 65-ke, má potenciál mať lepšie kognitívne zručnosti v 75 ako mal. To znamená, že ten mozog sa vôbec nemusí iba udržovať alebo degradovať alebo udržovať, ale práve naopak, mozog sa má reálnu schopnosť zlepšovať, ak mu dáme to, čo potrebuje, dostatočné množstvo pohybu.